Vrelo odporúčať. Kategória profi, posledná výzva, čo nemáte odjazdenú druhú kvalifikáciu. Potom ideme už len na finálové jazdy, ale sa... Pekná nápis na boku M3. To bude nejaká 2-3. Česká Havlíček Ján. Vedľa neho sa postaví so šeskou Michaj Olejka. Z mojej strany na ľavej strane. 4 očakávame štartové číslo. Partom Kristián nám chýba. A 57. 57 Rajon Valín. Štartové číslo 57 očakávame na štart. Na štart. Posledný. Takže máme to je z S7, posledná dvojka. S 13 Radoslav Seman a 173 Pavol Ciprík. Poprosím na štart. Ktoré nám chýba? Toto je 13. Ciprík. 190 Ivan Šoltís a vedľa neho s trojkou Lubomír Krmelák. Poprosím na štart. V DP nám dajte troška ešte dvojicu 39 tomuto Ščabáten je, myslím si, že tu. A 176 Stúd Jožef, poprosím na štart. Pečko, ktoré číslo nám chýba? 107. Menší problém, čo sa týkalo štartových čísel, ale každopádne je to pod dohľadom, je to OK. Pekne sa postavili Poršátko a GTR-ko, chlapci sú totálne... A my začíname kategóriu S5, 190 Ivan Šoltís a... Instaluje krásne GoPro kameru. Asi si chce nahrať, ako vyhrá, že by? S5 vybavené a ideme na S6, 26 Havlíček Ján a vedľa neho zo 6 26 Havlíček Ján a 60. Vyzerá, že ich máme. Za nimi z 50. Prosím na štart. 191 Vašina Gondrej a 87 Oškrta Dušan. Poprosím štartové číslo 107. S 13 Radoslav Seman. Dobre auto, lepšie.
Najnovší údaj o tomto aute bol, že 650 prúčakov. Spomínajú.